Čaj, poď, nech sa páči, láškaj si. To mám žehliacu dosku, ale to udržím, vieš, to zlomil sa mi stôl, není peniaze na rohy. Čo robia s tými živnostníkmi, rozumieš, na odvody zasa dvíhajú, ja som úplne na hubu padla. Môžem ti dať na tú žehliacu, ty si taká fajná, to ťa udrží. Že prečo jednou rukou, bohužiaľ, to je nový štandard. Ja padám na hubu ako živnostníčka po odvodoch. To je za príplatok druhá ruka. Si ochotná priplatiť si? Čože? Čo cítiš? To mám asi cesto zo včera však, keď sú tie koláče sladko takú dramou teraz po zvyšovaní DPH. No, vieš čo, Maderovalček nemám, mám iba tento klasický, no to je strašne drahé, zlomil sa mi, ja na ňom už nemám peniaze. Koľkýkrát si vezmi nám zvýšili tie odvody? To živnostník, to je obec systém, ani magnetoterapiu už nerobí, musím s týmto valčekom vydržkať, neboj si silná. No, musela som predať magnet. Napätá si jak štátny rozpočet. Bože, ja neviem, kde to všetko sa skončí. Ale dobre to robí tiež, však tak prekrví trošku, no vidíš. Tak, vieš, aký mám fajný olej, ti mi nosil ženy z kuchyne, vieš, prepálený. Nemám už na oleje, ja by som skrachovala. Hej, nemáš náhodou prepálený olej, vieš, taký z fritézy. Pozri, ako to dobre robí, však. Tak, trošku posmrtkáva, ale není to tá vôňa, však, keď som ešte kupovala oleje, keď bolo za čo. Nechcem ti tu robiť teleshopingy, ale ako sa dvíha DPHčka sladko slano, kázali robiť džemy, tak robím džemy doma, predávam. Nemáš záujem, lebo budú sakramensky drahé. To sa nemá volať, že živnostník, ale živorník. Tak ti poviem pravdu. Počúvaj na tie himalajské bubny, musela som predať. Viem, že sa ti to páči o to bubnovanie, ale peňažky neboli, čiže také slovenské bubny. Zali očička, užívaj. Tam majú tí politici nakradnutú jedno s druhým. Ja nezaplatím zdravotku, sociálku, koniec. Na majakoch prídu po mňa ako po tú bustu. Vieš čo, žij alebo skap, to nikto od teba nemá záujem.